Fucking hell. Got my head up in the clouds. Nobody tells me to come down. I got my wings, got open eyes. I'm done with wasting time. I got my head up in the clouds. Nobody tells me to come down. My blood is rushing to my brain. Let me go, let it rush. Take me somewhere. V prvom týždni je piatok, týždeň neskôr. Minulý piatok sme začali. 82. 52. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. deň. Piatok a piatok od týždeň neskôr. Let's go, baby. No, I don't want tomorrow. Take me somewhere where I... Som sa zobudil takýto. Nazdar. Na Mikyho? To by šlo. Taký som zlomený, počúvaj voláky. Ja som si myslel, že som unavený, všetci naokolo chorí. Kokos, hrdlo cítim, sople. Ale nie som celkom zlomený, vieš. Ale som vstal taký, poznáš to. Keby som na teplotu, nejdem, ale takto. OK. Ideálka by bola dneska, hej, po obede. Dobre. Hej, idem mu zavolať rovno teraz a zavolám ti späť, nech vieš. How does that sound? Pre mňa je ťažšie nič nerobiť. Už som príliš dlho ležal. Už mi je niečo lepšie, on mi je trochu zima. Tak idem aspoň spaliť vianočný stromček a porobiť si nejaké veci v byte, ktoré sa mi za normálnych okolností nechce, alebo ich odkladám, nestíham. Využijem tento čas, aspoň takto. Konečne sa cítim znova lepšie a yes, už som bol dnes aj cvičiť a pokračujeme ďalej v Summer Ready. Medzi tým nám zmizol sneh, oteplilo sa, neviem ako je u vás. Nemusíte len cvičiť v gyme alebo sa potiť na páse. Na to, aby ste mali viac aktivity. Fajn tip napríklad je, všetky vzdialenosti, ktoré normálne chodíte autom, či už je to obchod, práca, škola, čokoľvek, čo by sa dalo zájsť pešo, tak choďte pešo. Použite to telo. Len si spomente, keď ste boli mladší, aj vy, aj ja, som si istý, že ste sa hýbali viac ako dieťa. Tá doba je taká usedená, čo si budeme. Môj cieľ na deň je klišé 10 000 krokov, že telefóny vám to dokážu merať, to viete. Ja si to pozerám tam a je to nenáročná aktivita, ktorá už rozprúdi tú krv v tele, pomáha mi cítiť sa lepšie a spálim nejaké tie kalórie navyše, čo je fajn, keď chceme chudnúť. A jo, než zaradíme znova behy, tak je to fajn rozcvička, vyvetráte sa, ak to potrebujete z práce, alebo ak vás hocikto naštve, tak sa jednoducho zoberte a choďte sa prejsť na pol hodinku, pridajte trošku kľudne do kroku, zapojte viacej lítka, skúste sa viac odpichnúť z tej nohy a toto môže byť kľudne váš nový zvyk, ktorý vám začne šnúru úplne nových zvykov. Možno potom naberiete viac motivácie a odvoláte sa zájsť aj do gymu, alebo si spraviť nejaké zdravšie jedlo, alebo si privstať na tú prechádzku a dať ju ešte pred robotou, keď vychádza slnko.
je to absolútne na vás. Na Instagrame ste mi viacerí reagovali, že ste chorí takisto. Mrazivé liptovské rána. Kamoši, rodina, mnohí majú chrípku alebo angínu, sú teraz vybavení. Môže to byť aj tým, si myslím, že sa takto oteplilo po tých mrazoch. Písali ste mi mnohí v tom duchu, že vás to mrzí, lebo sa nemôžete teraz zapojiť do výzvy, že ste to premrhali a tak. Môžete. Stále je celá výzva pred nami a trvá až 120 dní. Normálne Sam Ready v predošlých rokoch trvá 90 dní. Naše telo meníme 90 dní, príprava trvá 90 dní. Tentokrát máme až 120 dní a zapájate sa do 15.2. Práve preto, aby sme vytvorili väčší priestor na tú premenu. To, že vaša premena nebude trvať presne 120 dní, ale bude trvať 105 dní, to vôbec nevadí. Vôbec si teraz nelámte hlavu s tým, že na 2, na 3, na 4 dní nemôžete cvičiť, ste stratili svoju šancu alebo niečo podobné. Vôbec, povedzte mi, povedzte si, čo sú 3 dní v porovnaní so 120 dňami. A ak teraz toto je prvé video, kde vôbec počujete o Sam Ready, tak si pozrite prvé video. Ak vám takáto choroba prišla do cesty, tak je to možno skúška, či naozaj chcete túto premenu. Ako som hovoril aj v prvom videu, tak je veľmi pravdepodobné, že niektorí ľudia počas výzvy budú vypadávať a nedotiahnu to do konca. Toto je prvý test vašej, aj mojej, našej disciplíny. Pravdepodobne takýchto bude ešte veľa. Prídu rôzne slabšie dni, kedy motivácia bude nižšia, kedy bude len na vás, ako si v hlave vyhodnotíte, čo je dôležité a či naozaj idete túto celú vec dotiahnuť do konca, alebo sa zláknete pri prvej prekážke a zutekáte. Čas urobiť niečo s týmto tu. Fitček. Slúbil som vám 2 videá týždenne a už máte von 4 epizódy. Dobre, ne? Mám tu obedo, večeru, takéto risotto, neviem, či to vidíte. Tentokrát s tivinou, tuto, mrazená zeleninová zmes, myslím, že maďarská, kukurica, hrášok, mrkva, jasminová ryža, trochu cesnaku a podliaté mliekom. Tieto taniere sú skoro ako kýble. Každý z nás začíname v inom štartovacom bode. A to je veľmi dôležité povedať, pretože pravdepodobne budeme mať tieto začiatočné body, každý iné. A je to absolútne v pohode. Videli ste deň 1, dneska sa ma v gyme kamoš pýtal, že keď videl deň 1, čo tam chcem akože ešte robiť. Verte mi, je tam práce viac než dosť, ale preto, lebo mám špecifický cieľ prekonať svoju formu z roku 2022, ktorá vyzerala nejako takto. A to bude poriadna výzva a budem rád, keď budete pri tom a uvidíte to, lebo verím, že vám to dodá motiváciu, že s vašim telom alebo s vašou životnou situáciou dokážete spraviť strašne veľa, keď sa rozhodnete. Deň 1 aj u mňa pred 10 rokmi, keď som robil svoju prvú premenu, vyzeral úplne ináč. Vyzeral asi tak, že som bol trošku pribratejší chalán medzi atletickými futbalistami, ktorý sa rozhodol dopracovať k tehličkám, aby som nabral na sebavedomí. Pravdepodobne nebude príjemné nastaviť si tú kameru a reálne natočiť to, s čím nie ste akoby spokojní. Ani mne to není príjemné, napriek tomu, že stále niečo fotíme a točíme s partnermi, som pred tou kamerou, urobiť takéto video z prvého dňa. Vystúpte z tej komfortnej zóny, pozrite sa na to tak, že toto je deň 1. Keď sa zapojíte, tak toto je deň, v ktorom ste svojou najhoršou verziou z toho, čo máte pred sebou. Každý ďalší deň, ktorý vstanete, ste už len lepší a lepší ako deň predtým, až to nakoniec dotiahnete niekam, kde si predstavujete a to bude pravdepodobne iné pre každého jedného z nás. Čo je však dôležité, že pokiaľ neurobíte ten prvý krok, ten je najťažší z celého toho procesu. To prvé rozhodnutie, tá zmena, to, že chytíš tú kameru, neviem, kde mám telefón, postavíš ju, vyzlečieš sa, natočíš sa a povieš si, OK, toto som ja, takto vyzerám, toto je môj deň 1
a som zvedavý, kam to dopracujem, keď na konci porovnám svoje video z posledného dňa s týmto videom. O tomto to je. Toto je o každom jednom z nás. No pokiaľ vy sami neurobíte tento prvý krok, tak tú svoju lepšiu verziu, ktorú vám garantujem, že dokážete spraviť, lebo videli ste to aj roky dozadu, boli tu ľudia, ktorí boli aj zdravotne indisponovaní, alebo mali ťažký príbeh a dokázali urobiť brutálny posun. Takže toto môže byť tvoj shot. Berte to ako test teraz svojej vlastnej disciplíny, či dokážete zamakať voči nejakému cieľu, lebo garantujem vám, že ak vnútri cítite, že teraz je čas na to zahryznúť sa do niečoho, chytiť sa niečoho, začať makať voči niečomu, možno je niečo, čo chcete v živote robiť, nejaká pozícia, ktorú keby som v nej bol, tak by som bol spokojný. Keď budeme v tom procese makať toľkýto spoločne, tak vám to len pridá na tej motivácii dotiahnuť to, čo ste si stanovili do konca a bude to úplne iné, než keby ste makali sám. A okrem toho, že už teraz sa môžete brutálne posunúť, tak si natrénujete a otestujete tie svoje schopnosti v praxi, či máte na to dostať sa tam, kde sa dostať chcete, keď sa vrátim späť k tomu vášmu veľkému cieľu, veľkému snu, tú pozíciu v živote. Tam budete tú disciplínu potrebovať úplne rovnako, ako ju potrebujete pri takejto fyzickej výzve. To som cítil ešte za potrebné povedať. Každé rozhodnutie je absolútne na vás. Nech už robíte čokoľvek, držím vám palce. Hlavne, nech ste šťastní. Jo, idem dojesť toto a na toto video by to bolo všetko. Ak sa vám epizóda páčila, ak vám pomohla, určite jej dajte palec hore a ďalšie veci si už povieme v ďalšej epizóde. Nech sa darí, YouTube priatelia. Keep pushing. V Paríži. Po 37 rokoch zlepšila slovenský rekord.